Vážené požiarničky, požiarníci, milí hostia a diváci, vítam vás vo svite v mene dobrovoľného požiarneho zboru Chemosvit na 5. ročníku súťaže požiarnych družstiev mužov o putovný pohár generálneho riaditeľa akciovej spoločnosti Chemosvit Svit a na 5. ročníku súťaže požiarnych družstiev žien o putovný pohár primátora mesta Svit. Zvlášť dovoľte, aby som medzi nami privítal generálneho riaditeľa akciovej spoločnosti Chemosvit Svit Michala Ľacha, primátora mesta Svit inžiniera Vladimíra Rusnáka, vedúceho odboru obrany a ochrany akciovej spoločnosti Chemosvit. Parkovisko pred administratívnou budovou akciovej spoločnosti Chemosvit bolo dejiskom požiarnej súťaže v požiarnom útoku družstiev. Za dosť nepriaznivého počasia sa tejto súťaže zúčastnilo 40 družstiev mužov, ktorí súťažili o pohár generálneho riaditeľa akciovej spoločnosti Chemosvit a 13 kolektívov žien o pohár primátora mesta. Vyhodnotenie 5. ročníka súťaže požiarnych družstiev žien o putovný pohár primátora mesta Svit. 3. miesto, čas 34,47, Spišské Vlachy, prosím veliteľku vystúpiť. Druhé miesto, Tatra Svit Svit, čas 31,48, prosím veliteľku vystúpiť. Putovný pohár primátora mesta Svit, Spišská Bela, čas 28,69. Ročníka súťaže požiarnych družstiev mužov o putovný pohár generálneho riaditeľa akciovej spoločnosti Chemosvit Svit. 3. miesto, čas 25,25, Spišská Bela. Druhé miesto, čas 24,45, Sienit Púchov. A prvé miesto, putovný pohár generálneho riaditeľa akciovej spoločnosti Chemosvit, čas 23,64, ZPA Prešov.